Tak a ja už som doletel na letisko v Las Vegas, len je strašne skoro, lebo sme mali nočný let, takže tu je, že 7:30 a potrebujem zabiť nejaký čas, lebo som si ešte priplatil za early check-in, čo je o nejakej 11:00, ale aj tak proste potrebujem tie 4 hodiny niekde v podstate prežiť. No a sme tu na takom klasickom americkom takej tej kocke, kde je veľa obchodov, veľké parkovisko. Tak idem do toho Walmartu si nakúpiť, čo budem potrebovať a potom ešte niekde budem musieť zabiť čas, aby som mohol ísť na hotel sa ubytovať. No a takto to vyzerá, keď vidím z hotela. Tuto mám vedľa seba, že hotel Luxor. Náš je taký, vlastne sa volá Excalibur, ten je do takého rytierského štýlu. Tento Luxor je do takého egyptského. Ja tam skúsim dať nejaké prestrihy videí, jak to vyzerá. Tam vlastne za nami je sfinga toho hotela. Čiže aj to idem práve preto, aby som to natočil. Nič, no však tak je to všetko také tematické. No a tam sa ideme pozrieť vlastne teraz na ten basketbal, čo tu vyskočila reklama. Takže som akurát na ceste tam, ešte predtým idem k tomu Las Vegas Signu, lebo to stíham. Potom idem na tú WNBA. No ja som došiel k tomu Las Vegas Signu a je tu strašná rada. Akože, a to si myslím, že je ešte taká, že menšia, jak by mohla byť. Lebo je taký čas, že aj peče slnko, aj taký, že podvečer, čiže neviem, že koľko ľudí tu reálne, že môže byť v tom píku. A my ideme na ten basketbal a mňa Google Mapa poslala cez nejaké hotely, čiže ja som práve takto v hotelovom rezorte, nikto sa ma nesnažil ani zastaviť, ja som proste len vošiel a prešiel som to a vlastne idem na ten štadión, čo je celkom sranda a teraz už som tu niekde vyšiel takým jak emergency exitom, alebo jak by som to popísal. Vlastne tu som išiel takýmto nejakým zadným vstupom cez sklady. A ideme na kurz, lebo už to bude začínať za chvíľu, tak sa poponáhlam a dostal som, neviem čo som dostal, nejakú kocečku, pozriem čo tam je, nejaký dárček, takže super a idem rýchlo dole na štadión, nech nezmeškáme začiatok, nech to mám natočené. No tak sme sa trošku na stadióne posunuli, aby sme boli bližšie k tomu dianiu, podľa mňa super. Teraz som už fakt, že blízko kurtu z boku, čiže myslím si, že dosť som to vychytal. A sme po zápase, teraz sa ešte skúsim ísť rýchlo nájsť na večeru, lebo zajtra musím skoro vstávať kvôli tripu, čo idem na Grand Canyon Park, na ten National Park, čiže idem rýchlo vlastne na izbu, alebo teda po večeru na izbu, vyspať sa, ale čo som chcel ešte natočiť po zápase, vynikajúci zápas, akože prekvapilo ma to, ale čo je tiež sranda, tá aréna, vlastne ten štadión je vnútri kasína, však vidíte to všade za mnou tie automaty, čiže vlastne rovno jak vychádza sa zo štadióna sa ocitnete v kasíne. Tak som rád, že Panda Express som stihol otvorený a takto, lebo za prvé, čo je že úplná bomba, ja bývam, že hneď pri tom štadióne, tuto na hoteli, ja bývam na Excalibur a ono je to, že možno 15 minút pešo maximálne. Nielen od toho Panda Expressu, ale celkovo od toho štadióna, čo je super, že som nemusel vlastne riešiť dopravu a podobne, ale hlavne ja som strašne chcel skúsiť Panda Express, ten Orange Chicken, čo je taký známy aj na TikToku a podobne, takže som rád, že sa mi to teraz podarilo zobrať na večeru a idem teraz spať, lebo 5:30, skôr asi o 4:30 vstávam, kvôli tomu, že idem zajtra na ten National Park, na ten Grand Canyon, takže teším sa na to, teším sa aj na Panda Express hlavne. Ja už som aj späť vlastne z celého toho futbalu, aha, tam sú izby, či vlastne z basketbalu, som sa pomýlil. Som už späť z toho basketbalu, tuto v hoteli, tak toto tu vyzerá. Ja tu potom spravím aj videjko, že jak vyzerá hotel vo Vegas. Sa tu jeden deň prejdem, nech je poriadne z toho content, že jak to tu vyzerá.
ale teraz idem na izbu, už sa len najem, ide sa spať, lebo zajtra nás čaká Grand Canyon. No a my máme 4:55, skoro 5 hodín ráno, ideme na taxík. Boli tu trošku zmetky, prebukovali ten autobus, takže niektorí ľudia sa nezmestia, tak ja som rád, že som sa zmestil. Restaurants, schools for the children. It felt like the water, Colorado River. 5.5. Túrom rýchlu zastávku na pumpe a ideme ďalej. Ja som si kúpil RC kolu, lebo strašne som to chcel ochutnať. Je to tretia najväčšia kola v Amerike a ja som ju doteraz nikde nevidel, takže som rád, že sa mi to podarilo a pokračujem ďalej. Grand Canyon, tuto na začiatok, ja som si priplatil, mám na chrbte takú nálepku. Neviem, či ju je na videu vidieť, vlastne za to, že ma zobere na nejaký špeciálny trail ten sprievodca, čiže uvidím toho ďaleko viac, ak by som videl len tak. Takto predo mnou je to proste teraz už že obchod na suveníry, ale je to replika indiánskeho domu. Ja to tam prestrihnem videjkom, ktoré z toho mám. A vlastne za mnou je že najstarší hotel, aký bol postavený na Grand Canyone, ktorý nám vlastne ten guide povedal aj, že on sa volá, že El Tovar. Hej, El Tovar. A že to je preto, lebo tam dole chodí vlastne ten vlak, ktorý som natočil. Ten tam zase prestrihnem. A takto vlastne vyzerá ten hotel, že on bol postavený v nejakom štýle norskej... On sa to volá, že Hunter's Lodge, no. Ako keby polovníckej chaty. A vlastne, že tak to bolo postavené prvé a toto za tým bolo postavené druhé, ako ten gift shop. A ten gift shop, ako keby ten obchod na suveníry, on bol postavený podľa indiánskeho domu. Čiže došli indiáni vlastne a pomohli to postaviť. Takže tak, je to také nejaké ako tak autentické. Na Grand Canyone vlastne historicky chodili takéto osly a jazdia tam doteraz a nás potom zobrali po tej cestičke, kade tie osly jazdia. No a už sa blížime k záveru. Ešte sme sa zastavili na pumpe tam, kde na začiatku. A dostali sme nejaký čas na rozchod, trošku dlhšie ako predtým. Hlavne už nie je také ráno, tak som sa chcel tuto postaviť do púšťa, aby som aj ukázal vlastne takúto nejakú púšť.